Organizácia Človek v ohrození doručuje ďalšiu dodávku generátorov a tento raz do Zaporožia a do miliónového mesta Dnipro. Momentálne je náš tým v Dnipre, kde v noci na 3. februára došlo k ďalšiemu masívnemu útoku, ktorý zasiahol teplárenské a elektrické siete. Tu odovzdáme 3 výkonné generátory s výkonom 23, 16 a 13 kW a 3 menšie generátory. Budú zabezpečovať elektrickú energiu pre školy a komunálne podniky, ktorí poskytujú vykurovanie domácnostiam v Dnipre. Ideme do krytu. Dnes je v Dnipre minus 9 stupňov Celzia a ja si naozaj ani neviem predstaviť, ako je možné teraz žiť, pracovať, študovať či liečiť sa bez svetla a kúrenia. Preto ďakujeme, drahí Slováci a Slovenky, že ste už vyzbierali viac než 1 000 000 eur na generátory. Ste neuveriteľní. Ďakujeme veľvyslanectvu Ukrajiny na Slovensku za tú iniciatívu Teplo pre Ukrajinu. Ďakujeme aj všetkým partnerským organizáciám, že sa pridali k iniciatíve a doručujú generátory do postihnutých oblastí napriek všetkým logistickým ťažkosťam v Ukrajine, spôsobeným nepriaznivým počasím a neustálým ostreľovaním. Spolu to dokážeme.